Začiatkom septembra sme sa s kamošmi rozhodli vybrať sa do exotickej Prahy za jediným účelom. Pivo, bír, šör, no však vidíte. Toto je Tibor, ktorý už nikdy nepije a Karol, tretí benevolentný. Naším cieľom bolo navštíviť čo najviac pražských pivární, ktoré si varia vlastné pivo. Povedal som si, keď si už platím ten premiér, prečo z toho nespraviť video? Tibor je inak slobodný, dámy. Našou prvou zastávkou bol môj obľúbený pivovar Usopa, ktorý je vraj najstarší hostinec s tavernou v Prahe. Privítá vás moderná, avšak stále útulná knajpa a aj napriek tomu, že sme boli v centre Prahy v piatok, nemali sme problém na obed nájsť miesto a dať si prvé točené. Okrem ich domáceho ležiaku Sup Král Prahy si môžete objednať takúto degustačnú dosku s pivami pivovaru Cvikov. Pivo je tu fajn, ale dekel vám vyrazí jedlo. Tradičná česká kuchyňa s drobnými, ale za to zásadnými zvratmi. Potom, ako sme sa ubytovali na Vinohradoch, sme zamierili do druhej destinácie, pivovar u Tří rúží. Ja to neviem. V tejto drobnej, ale extrémne sympatickej krčme majú na výber až 5 vlastných pív. A keďže mám fetiš na takéto fešné murály, ja som bol spokojný, čo bol. S chalanmi sme sa zhodli, že všetky piva boli vynikajúce, akurát trocha nasladlé. Ak vám to však nevadí, vrelo odporúčam. A kam sme išli ďalej? To sa dozvieš v ďalšom parte.